Vítajte vo vile v Kavečanoch. Vo vile zážitkov v Kavečanoch nájdete 6 izieb pre vašu veľkú rodinu alebo početnú návštevu. Z kuchyne spojenej s jedálňou sa poľahky dostanete na jednu z dvoch vonkajších terás. Z bazénu sa budete môcť kochať nádhernou scenériou. A keď sa budete chcieť prepnúť do aktívneho módu, tak môžete využiť tenisový kurt a vaše ratovesti zas detský svet. Medzi nesporné výhody tejto vily patrí dvojgaráž, miestnosti ako komora či práčovňa a obrovský priestor na budúce fitko či vlastný saunový svet. Po možno stresujúcom a náročnom dni v meste vám stačí do 10 minút jazdy autom, aby sa váš deň otočil okamžite pozitívnym smerom. Kľud, pokoj, prekrásne výhľady a množstvo možných športovo-relaxačných aktivít koncentrovaných do pár stovák metrov od tejto vily či pár minút vám umožní žiť plnými dúškami život každodenných zážitkov. Vila v Kavečanoch je vilou zážitkov a má toľko izieb, že do nej nasťahujete celú rodinu, celú dedinu a dokonca celú zoologickú záhradu. Táto vila môže byť aj vašim domovom, pretože toto je naozaj dom snov. Vy si už budete len spokojne bývať a my v Equilibriu urobíme všetko za vás. Tak podpisujeme, zavolajte mi. Tak podpisujeme, zavolaj. A my v Equilibriu zariadíme všetko za vás.